Ahojte, vítajte na mojom YouTubeovom kanáli. Ja som Veronika a pomáham ľuďom prekonávať dlhodobú chronickú nespavosť. Takže v dnešnom videu sa budeme venovať asi takej najpraktickejšej veci, ktorá nám môže pomôcť pri prekonávaní nespavosti. A to je tzv. Spánkové okno bez času. Povieme si, prečo je to nápomocné, ako ho nastaviť, najčastejšie výzvy s tým spojené. Takže, čo to je a prečo je to nápomocné? Spánkové okno je v podstate čas, ktorý trávime v noci v posteli, mimo nej, alebo v podstate je to čas, ktorý sme si vyhradili na to, kedy budeme oddychovať. Je to nápomocné nejaký takýto čas si vyhradiť, pretože keď ľudia trpia chronickou nespavosťou, ich denný rytmus sa môže veľmi rozhádzať, môže byť napríklad ja som svojho času, keď som bola na tom veľmi zle, tak som išla o 8 večer do postele, o 8 ráno som z nej vstala a potom sa v podstate len presunula na gauč, kde som opäť trávila veľmi veľa času. Čiže také nejaké normálne spánkové okno nám pomôže, aby sme prestali naháňať ten spánok. Aby sme sa nezameriavali na to, koľko hodín sme v posteli, koľko hodín spíme, koľko z toho sme spali, nespali. Čiže toto spánkové okno je nápomocné hlavne pre tých ľudí, ktorých denný režim je taký veľmi, veľmi rozhádzaný. Napríklad tu ma napadá jeden pán, s ktorým som istý čas pracovala a ten vravel, že počas takého dlhšieho obdobia, mohlo to byť aj rok, aj 2 roky, spával jedine 2 hodiny na obed. Celé noci sa snažil naháňať spánok, trávil v posteli 12 hodín, v podstate polku dňa, ale jediný čas, kedy reálne vedel, že spal, bolo presne tie 2 hodiny na ten obed. Takže preto nejak tak spraviť si nejaký taký normálny čas, ktorý trávime v posteli, nám môže pomôcť sa cítiť viacej tak prirodzene, pomáha to tomu spánku prísť prirodzenejšie a vytvára to takú štruktúru toho nášho dňa. Takže jedna akože taká vec ešte je, ktorá je taká, že nejaký taký konzistentný čas, kedy vstávame z postele, nám ukotvuje cirkadiánny rytmus. To znamená, že keď vstávame každý deň o tej 6., 7., 8., tak dovtedy sa nejaký ten spánkový tlak sa nám spotrebovával a odkedy vstaneme, tak ten spánkový tlak sa nám začne zase budovať, až kým opäť nepôjdeme večer spať. Takže vlastne ten cirkadiánny rytmus je potom viacej prediktabilný pre naše telo. A naše telo má veľmi rado režim. Ďalej, keď jedna taká veľká téma, ktorá zarezonovala, ktorá mi neskutočne pomohla, bolo, že som vyhodila hodiny z izby. Ja keď som trávila ten neskutočne dlhý čas v posteli, tak veľmi často som kontrolovala čas. Pozerala som naň o 8, o 9, o 10, o 11. Potom som na chvíľku sa zamyslela a bolo len 11:02, 03, 04. A čím viacej bolo bližšie to ráno, tým viacej som bola nervóznejšia, tým viacej som bola úzkostnejšia a tým bolo menej pravdepodobné, že zaspím. Takže samozrejme, že som začala počítať
keď zaspím do polnoci, mám toľko a toľko času, kým zaspím. Koľko by som teoreticky spala. Alebo keď zaspím, ja neviem, o 3. o 4., tak mi zostávajú toľko a toľko času na spánok. Ja robila som tzv. Spánkovú matematiku. Je to spôsob, ktorý náš mozog sa snaží nejako kontrolovať, ovládať ten spánok. A keď my upustíme od krmenia nášho mozgu akýmikoľvek dátami, číslami, tak nebudeme vlastne používať túto spánkovú matematiku a aj tá úzkosť okolo toho sa vytratí. Čiže v konečnom dôsledku, keď to tak zhrniem, keď nevieme ten čas, tá noc je nejasnejšia, je to také viacej zmetené, nevieme, koľko sme spali, ako dlho nám trvalo zaspať. Náš mozog sa nevie, že čoho by sa tak chytil, jakého čísla. Preto nemá ani možnosť sa nad tým trápiť, že spal som len 2 hodiny, spal som len 3 hodiny, spal som len 6 hodín, to nie je dostatok. Ale keď nevieme, koľko sme spali alebo nespali, tak vtedy je to pre nás ľahšie a jednoduchšie. Takže poďme na to, ako si toto spánkové okno nastaviť. Čiže chceme nejakú takú štruktúru toho dňa. Už vieme, že tráviť nadmerný čas v posteli nie je nápomocné. Preto keď zamyslíte sa, že koľko času ste potrebovali na spánok v minulosti pred nespavosťou a môžete obrať trošku pol hodinku. Dajme tomu, že niekto spával 8 hodín. Uberieme tú pol hodinku, tak si dovolíme byť v posteli 7,5 hodiny. Samozrejme, že my nezaspíme na povel, že dajme tomu, dobre, začína moje spánkové okno, idem do postele, idem spať. Nie. A v prvom rade si rozhodneme ten čas, kedy to spánkové okno začne. Dajme tomu, začne o 10:30 večer a skončí o 7,5 hodiny neskôr, to je o 6:00 ráno. To znamená, že mám 7,5 hodiny alokovaný na oddych, na spánok, na to, aby som sa spriatelil s nočnou delosťou. Z toho vyplýva, že o 10:30 večer nie je čas, kedy musím ísť do postele, kedy musím spať, ale je to čas, kedy sa naposledy pozriem na hodiny. Takže 10:30 odstránime hodiny a podľa toho, ako sa cítime, či sme unavení, alebo sme nabudení, tak podľa toho sa môžeme rozhodnúť. Môžeme si ešte pozrieť telku, pripraviť niečo zaujímavé, niečo potrebné na ďalší deň, môžeme robiť čokoľvek, alebo proste ísť do postele a oddychovať. Chceme trošku upustiť od toho nastavenia, že tak, a teraz musím spať, idem spať, idem naháňať spánok. Nie, idem oddychovať. Takže potom, ako nám skončí toto spánkové okno, ktoré sme si nastavili, vstaneme z postele ráno a snažíme sa čo najlepšie si prejsť ten náš deň. Snažíme sa spraviť všetko to, čo sme si naplánovali a neumárať sa nad myšlienkami, aká tá noc bola hrozná, ako sme nespali a ako sme, koľko úzkosti a paniky v nás bolo. Proste zamerať sa na to, čo nám dáva v tom našom živote význam. Toto samotné spánkové okno nám pomáha upustiť od kontroly. Pomáha nám, aby sme nenaháňali toľko ten spánok. Pomáha nám, aby sme nemysleli neustále na to, koľko času
trávime v tej posteli, koľko času nám trvá zaspať a nesnažíme sa nejako vyhodnocovať, aký dobrý alebo zlý spáči sme. Takže ďalšia vec, čo som vám slúbila, o ktorých budem hovoriť, sú tie najčastejšie výzvy s tým spojené. A prvá z nich je, že čo s tým, keď sme ospali ešte pred začiatkom spánkového okna. Je to veľmi bežná situácia. Samozrejme, to spánkové okno, keď si nastavíme, nevždy je to nejaké také presné, kedy nám to bude úplne vyhovovať. A preto sa s tým môžeme trošku pohrať. Dajme tomu, že máme to od 10:30, ale sme ospali už o 10:00 alebo možno o 9:00, tak si môžeme láhnuť o tej 9:00 a oddychovať a podľa toho môžeme a nemusíme si upraviť ten čas, kedy vstaneme ráno. Ja by som ešte dodala, že ten čas, kedy ideme do tej postele večer, nie je až taký dôležitý, ako ten čas, kedy ráno vstaneme. Takže viacej sa zamerajte na ten čas, kedy ráno vstanete a či už pôjdete do tej postele o 9:00 alebo o 2:00 v noci, je absolútne jedno. Takže môžete sa s tým trošku pohrať. Ešte by som dodala, že takéto nastavenie toho spánkového okna je to niečo, čo možno trochu pochádza aj z kognitívno-behaviorálnej terapie, kde ale je to vyslovene snaha o ovládanie spánku, kde vám nastavia, teraz presne musíte spať alebo ležať v posteli len 5 hodín a pokiaľ nebudete spať, musíte hneď stať z postele a za týchto 5 hodín, keď nezaspíte, tak nie je to dobré, musíte tráviť čas mimo postele a je to veľmi striktné. Veľa ľudí hovorí, že také striktné spánkové okno v nich len vyvolalo ešte viacej úzkosti. Preto my nechceme mať veľmi striktné spánkové okno. Je to niečo, ako keby sme išli na veľmi prísnu diétu. Človek nemôže prežiť celý život na 4 mrkvách každý deň však. Ale keď si ho nastavíme spôsobom, že 7,5 hodiny, na to môžem skutočne fungovať celý život, tak je to niečo, čo nám je prirodzené, čo je pre nás normálne. A v konečnom dôsledku však my nechceme mať žiadne spánkové okno. Je to len niečo, čo nám dodá tú štruktúru na začiatku tej našej cesty prekonávania nespavosti. Je to niečo, čo nám pomôže ukotviť cirkadiánny rytmus. Je to niečo, čo nám vyslovene dá nejakú takú oporu v tom dni, kedy si pôjdem oddychnúť. Pôjdem skôr, neskôr, alebo budem tráviť veľa času v tej posteli. Nie. Toto je môj čas a vtedy môžem si ísť oddychnúť. Takže to bola prvá vec a druhá nejaká taká výzva je, čo keď náhodou uvidím čas. To je niečo tiež také veľmi, čo ľudí trápi na začiatku, keď len zavádzajú túto zmenu, že odstránia si tie hodiny zo spálne. Pre niektorých ľudí je to veľmi náročné, pretože boli zvyknutí kontrolovať čas, dajme tomu každú hodinu. Avšak, keď počas tohto obdobia začnú čoraz menej a menej vedome sa pozerať na ten čas, vedome kontrolovať ten čas, tak môže nastať situácia, že úplne odstránia tieto hodiny, nastavia si to ako striktné pravidlo, že nesmie sa pozrieť na ten čas. A niekedy je výzva samotné o sebe, že sa nechcú alebo nemôžu, si myslia, že nemôžu vidieť ten čas. Ale niekedy je pre nich jednoduchšie sa na ten čas radšej pozrieť. A vtedy, keď uvidíme ten čas, je to pre nás nejaká taká príležitosť sa zamyslieť, čo to vo mne vyvoláva, akú emocionálnu reakciu mám na to, že viem ten čas. Som z toho
nervózna, úzkostná, rozčúlená, hnevám sa, môže nám to priniesť veľké množstvo týchto veľmi ťažkých pocitov. A čo nás to učí? Že asi som stále veľmi upnutá na to, aby som dobre spala, aby som vedela ten čas, aby som kontrolovala ten spánok. Čiže ešte som nepustila tú kontrolu. Preto, avšak postupom času, keď sa naučíme aj pracovať s tými našimi emóciami a reakciami, tak možno náhodne uvidíme ten čas v noci a zistíme, že je tam možno nejaká tá nervozita, ale už tam nie je ten panický atak, už tam nie je tá silná úzkosť. A čo nám to hovorí? Že už upúšťame od toho strachu. Že už sa tak veľmi nebojíme. Že už sme tak veľmi pokročili na tej našej ceste prekonávania nespavosti. Myslím, že som sa dostala na koniec môjho videa. Povedala som, myslím, že všetko, čo som vám chcela povedať ohľadne spánkového okna bez času. Dúfam, že to bolo pre vás veľmi nápomocné, minimálne tak, ako veľmi to bolo pre mňa, keď som zistila, že ako veľmi, že toto by som mohla zaviesť do svojho každodenného života. Tak povedzte mi, aké máte myšlienky, aké máte otázky. Budem veľmi rada, keď vám ich budem môcť odpovedať a podporiť vás na vašej ceste. Takže ďakujem veľmi pekne za pozornosť, majte sa krásne a dúfam, že sa vidíme aj pri ďalšom videu. Ahojte, čaute.